Dovolte mi predstaviť vám našu víziu, ktorá sa opiera o nasledujúce kľúčové piliere. Ide nám o zachovanie pôvodného miesta a budovy mestskej plavárne. Ide nám o vytvorenie rovnomernej dostupnosti zo všetkých sídlisk nášho mesta. Tento projekt predstavuje celkovú revitalizáciu mestského majetku v centre nášho mesta. Pozemky, ako aj objekt, sú vo vlastníctve mesta Zvolen. Revitalizácia pozemku pod nadjazdom, bývalé autocvičisko, bariny, predstavuje vybudovanie nových parkovacích miest, čo okrem iného určite prispieje k riešeniu problémov parkovania v našom meste. Náš projekt vychádza z myšlienky. Dostavby montovanej haly vo dvore existujúcej starej plavárne s 50-metrovým bazénom s 8 plaveckými dráhami a stupňovitým hľadiskom. Pričom šatne, sprchy, sauny, technológia, úpravy vody, vykurovanie a podobne pre 50-metrový bazén budú umiestnené už v existujúcom objekte. Existujúci 25-metrový bazén bude prostredníctvom nerezovej výplne rozdelený na relaxačný a detský bazén vrátane dvoch 25-metrov dlhých plaveckých dráh. Asanáciou spodnej časti zasklenej steny existujúcej plavárne budú bazénové haly navzájom prepojené a budú vytvárať jeden spoločný priestor. Takto vzniknutý výškový rozdiel oboch hál umožní jednoduchšiu inštaláciu tobogánu a hľadiska pre hlavný bazén. Tento projekt počíta samozrejme celoročnou prevádzkou, čo je jeho hlavným zámerom. Z čoho vyplýva i vízia, že kvôli letnej prevádzke bude montovaná hala s 50-metrovým bazénom navrhnutá tak, aby odsúvateľnými zasklenými stenami vznikla terasa, ktorá bude prepojená s interiér, s exteriérom, s miestom a zónou na slúžiacom na oddych, slnenie a opalovanie. Okrem nespochybniteľného významu pre zdravie našich občanov bude mať tento projekt historicky zásadný vplyv na rozvoj športu a cestovného ruchu v našom meste. Parametre olympijského bazéna, ktoré podotýkam, ak sa postaví, budú jediné v tejto republike spĺňať kritériá Medzinárodnej plaveckej federácie, budú slúžiť okrem iného, už vyššie spomenutého, na organizovanie súťaží na slovenskej a medzinárodnej úrovni. Náš projekt predstavuje komfortnú dostupnosť ubytovacích a stravovacích služieb, lebo sa jedná o využitie centrálnej mestskej zóny. Rozšírené možnosti pre rozvoj plaveckej gramotnosti sú úplnou samozrejmosťou. Sú s ohľadom na kapacitu, ktorú tento projekt ponúka. Doterajšie kapacitné možnosti samozrejme neumožňujú narastujúci záujem o plavecké kurzy, školy a pre širokú verejnosť. Vo všeobecnosti môžeme konštatovať, že plaváren v centre mesta zvýši celkovú atraktivitu a návštevnosť celej centrálnej mestskej zóny. Každý z vás určite, tá najzásadnejšia otázka asi bude otázka finančná. Oplatí sa pre mesto, ako je Zvolen, realizácia takéhoto veľkého projektu? A koľko nás to bude stáť? Skúsme si povedať pár čísel. No ešte predtým, ako prejdeme ku konkrétnym číslam, ktoré vás všetkých asi najviac zaujímajú, by som chcel pripomenúť, že mesto Zvolen vo svojom pláne hospodárskeho a sociálneho rozvoja na obdobie rokov 2015 a 2017 jasne deklaruje investičný zámer vybudovania novej mestskej plavárne v odhadovanej výške investičných nákladov 6 miliónov eur. Toto je dokument, ktorý bol schválený. V aktuálnom slajde, ktorý máte možnosť vidieť, máte možnosť si prečítať hypotetický výpočet predpokladaných investičných nákladov na výstavbu novej plavárne s dobudovaním bazénovej haly a 50-metrového bazéna v lokalite už existujúcich mestských kúpeľov podľa nami odprezentovaného projektu. Je však potrebné poznamenať, že tieto údaje nie sú iba hypotetické a odhadované, ale vychádzajú z reálnych podkladov, jednak z už zrealizovanej verejno-obchodnej súťaže na rekonštrukciu starej plavárne, ako aj relevantných údajov dodávateľa nerezových bazénov, ktorý bol pozvaný pani primátorkou na pracovné rokovanie poslancov mesta
a uvedené ceny v tejto tabulke sú vrátane DPH. Skúsme si to rozdeliť na drobné. Projekt, ktorý sa snažíme vám odprezentovať a pre ktorý sme sa tu všetci zišli, by mal v celkovej výške stáť spolu približne 5,8 milióna eur. Ak si to rozdelíme na drobné, ako sme k tej cene prišli, tak vychádzame z niekoľkých bodov. Vysúťažená cena podľa existujúceho projektu na komplexnú rekonštrukciu starej mestskej plavárne bola vyčíslená na 3 milióny 400 tisíc eur. Cena nerezového plaveckého bazéna o rozmeroch 50x20 metrov, to je už spomínaný rozmer 50 s 8 dráhami, vrátanie technológie 1,2 milióna eur. Cena plánovaného tobogánu je 200 tisíc. Pričom montovaná hala, ktorá by prekrývala 50-metrový bazén, vrátanie základov by stála približne 1 milión eur. Odhadovaný prepočet nákladov potrebných na výstavbu plavárne, na výstavbu plavárne podľa vedení mesta predložených rámcových stavebno-technických požiadaviek na výstavbu plavárne s 20-metrovým bazénom je vyčíslený na približne 5,4 milióna eur. Tieto údaje ponúkajú a prezentujú fakt, že realizácia nami odprezentovaného projektu výstavby plavárne s 50-metrovým bazénom v lokalite starých mestských kúpeľov je približne o 400 tisíc eur drahšia ako výstavba plavárne s 25-metrovým bazénom v inej lokalite mesta. Čo predstavuje približne 7% rozdiel výške investície, avšak s ohľadom na vyššiu kapacitu plavárne s 50-metrovým bazénom, ako aj skutočnosť, že dôjde k reálnemu zvládeniu mestského majetku, je realizácia výstavby mestskej plavárne podľa nami prezentovaného projektu pre naše mesto z pohľadu investičných nákladov ekonomicky výhodnejšia. To je náš názor. V rámci diskusie môžeme o tom ďalej diskutovať. Čo sa týka kapacity, dovolte mi približiť vám niekoľko základných údajov ohľadom potrieb a predpokladané návštevnosti novovybudovanej mestskej plavárne. Tieto údaje boli počítané alebo prepočítané na základe vyhlášky Ministerstva zdravotníctva Slovenskej republiky číslo 308 z roku 2012, ktorá hovorí o tom, aká plocha vodná spadá alebo je nevyhnutná na jedného človeka v rámci využiteľnosti plaveckých a neplaveckých zón v rámci krytej plavárny. Vo všeobecnosti môžeme konštatovať, že pri stavbe alebo realizácii projektu, o ktorý nám ide a v tejto prezentácii sa ho snažíme predstaviť verejnosti, by maximálna denná kapacita plavárne za 12 hodín prevádzky bola približne 4680 osôb za deň. V rámci výstavby plavárne s 25-metrovým bazénom by išlo o dennú maximálnu kapacitu iba 2700 ľudí za deň. Čo je rozdiel 1980 osôb. Sú to čísla, o ktoré hovoria o maximálnej kapacite, ktorá je samozrejme veľmi diskutabilná vzhľadom na reálnu návštevnosť, ktorá aj v posledných rokoch ukázala, že oplávanie vo zvolenie z hľadiska verejnosti nebolo príliš veľký záujem. Otázne je, prečo? Rekonstrukcia mestskej plavárne plus dostava 50-metrového bazéna umožňuje zvýšiť návštevnosť na spolu 390 osôb za hodinu. Pričom návštevnosť plavárne podľa stavebno-technických požiadaviek, ktoré sú momentálne aktuálne predkladané do zastupiteľstva na 28.9., umožňuje návštevnosť 225 osôb za hodinu. Kapacita rekonštruovanej plavárne s využiteľnosťou alebo s výstavbou 50-metrového bazéna sa tým zvýši približne o 43%. Keby sme sa vrátili o slajd dozadu, spomeňme si, že ten rozdiel predpokladaných nákladov investičných je 400 tisíc, pri 43% vyššej možnej kapacite. Rekonštrukcia mestskej plavárne, trošku štatistiky, priniesie v podobe vybudovania 50-metrového bazéna možnosť
štatisticky, samozrejme prepočítanú na počet obyvateľov mesta, návštevnosť mestskej plavárne jednému občanovi mesta Zvolen 3 až 4 krát mesačne. Ak postavíme 25-metrový bazén, bude to len 2-krát za mesiac. V poslednom slajde by som si dovolil prezentovať niekoľko prepočtov. Predpokladané ročné náklady na prevádzku, ktoré sme dali do súvislosti s nevyhnutnými, priemernými a mesačnými a dennými návštevnosťou mestskej plavárne. V štyroch v podstate tabuľkách máme možnosť vidieť kalkuláciu pri predpokladanej náročnosti finančnej ročnej 900 tisíc eur, 800 tisíc eur, 700 tisíc eur a za predpokladu, že mesto bude prispievať na chod plavárne, tak ako tomu je dnes, spolu s objemom financií, ktoré poskytuje na chod letného kúpaliska Neresnica plus prostriedky, ktoré do plavárne prinesú plavecké kluby. Takže ak si to rozdelíme opäť na drobné, mesto už dnes ročne prispieva sumou 250 tisíc eur na chod mestskej plavárne, ako aj kúpaliska Neresnica a súčasťou tejto sumy sú aj teda príjmy z aktivít plaveckých klubov. V tejto tabulke vychádzame z hodinového vstupu pre jedného návštevníka. Pričom samozrejme pri dlhších vstupoch narastá príjem bez navýšenia počtu návštevníkov. Treba poznamenať, že v uvedených prepočtoch zámerne neuvádzame predpokladané príjmy z ďalšej podnikateľskej činnosti v objekte plavárne, ako napríklad reštaurácia, kaviareň, obchody a podobne. V tej tabuľke je ešte zámerne rozpracovaný hypotetický prepočet s ohľadom na predpokladané vstupné do mestskej plavárne. Ak hovoríme o tom, že by to mala byť verejná mestská plaváreň, tak máme za to, že to vstupné by malo byť diametrálne odlišné alebo citeľne odlišné od komerčných zariadení, ako je Kováčová, Kaskády a podobne. Takže máme možnosť vidieť, že ak príklad, ten najčiernejší predpoklad, že ročný náklad na prevádzku našej plavárne bude 900 tisíc eur, tak pri vstupnom 350 na jeden vstup je predpokladaná priemerná denná návštevnosť 714 ľudí. Ak pôjdeme ale do optimistickejších čísel, kvôli čomu to aj dnes sedíme, a to je to, prečo sú tu aj odborníci z hľadiska energetiky, lebo verím tomu, že každý z nás, keď sa rozhodne stavať si nový dom, tak si ho nepostaví z technologicky zastaralých a nefunkčných systémov, ktoré ho budú v budúcnosti pripravovať o peniaze. My máme podobný zámer, to znamená, aby to bola budova, ktorá bude ekonomicky čo najmenej náročná a jej fungovanie bolo čo najviac sebestačné. Tak aby sme vychádzali z tých čísel, ktoré by boli pre nás asi najoptimálnejšie a ročný náklad na prevádzku by predstavoval 700 tisíc eur, do čoho by vstupovalo mesto ročnou dotáciou, tak ako tomu je dnes, 250 tisíc eur, tak pri ročnej výške nákladov na prevádzku 450 tisíc eur je predpokladaná potrebná priemerná denná návštevnosť pri vstupnom 350 eur 357 ľudí za deň. V Banskej Bystrici 50-metrový bazén má priemernú návštevnosť okolo 900 ľudí. Denne. Z mojej strany je to všetko. Ďakujem krásne za pozornosť a odovzdávam slovo pani moderátorke.